ako pekiny. A sme v zakázanom lese, kde smrtožrúci spolu s Voldemortom začínajú ničiť krvilačné beštie. A tu je Lord Voldemort. Ničí. Áno, také dobro. Ničí. Použil smrtiace kúzlo a teraz sa vrhá vlastnými rukami na oslabenú beštiu. A ničí. Ničí. Pozrite, ako ničí. Požad ničí. Ale nemá síl. Nemá síl na zasadenie poriadneho úderu. Napriek tomu bojuje. Bojuje. Strašne bojuje. A ničí. Ten ale ničí. Blíži sa. Blíži sa. Blíži sa. Posledný úder. Málo miesta. Posledný úder. Ničí. Je to tu. Je to tu. Zničil. Je tam. Konec. Konec. A tu je hrdina. Hrdina Voldemort.